15. Rudkové flape, to sa pri ďalšej časti Let's Play hodne. Dobre. Čo mi do čoho máme nové? Nemáme. Testiem hento. Čo to je? Applied Action Control? Reward žiadna. Nechceme, ďakujeme. Dobre, takže ideme do ďalšieho regiónu. Takže vítajte pri ďalšom videjku. Predchádzajúca časť posratý. Vedľajší level a znásilňovaný ma kok. Dobre, takže poďme na to. Tretí región. Tu, ak si dobre pamätám, by mala byť Pavučica a Elza Ladová. Okay. Takže máme návrh v tej vojne. OK, stretneme jeho pána v Osake. Takže poďme na to. Dajte mu pekných spiritov. Ten alzačík. No, poďme na to. Veľmi vedľajšia, keď ideme hneď na hlavnú misiu. Dobre. Takže... Mohli by sme stať level up, ale to si môžeme dať aj v leveli. To je hlavná. Obriňa. To bolo čo? Nie, nie, tu som tak nenávidel. To je tá mrcha, taká, taký duch bielý lietajúci. Si všimajte. Je to ono? No jasné. Je to ten level do piče. Fucking perfect. Dobre, mali by sme mať level up. Máme, super. Chill by sme si mohli aj nejaký equipik, či? Nie, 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 takto. No jasné. Čo potrebuješ ty ešte? Strength. Silu 9, takže ešte jeden level a budeme si môcť väčšinu obliekať. Super. No super, čo tam hneď? Niečo mi tu hneď? Aha, to, tady je to. OK. Nejaká... No jasné, je to ten level, čo som si aj myslel, do piče. Poriešený, poďme farmiť. Pretože potrebujeme 51, no jasné, že odači všetci kokoti s veľkými mečmi. Čo si tým dokazujete? Nie, mám malý. Či?
tak díky. To bol enemak za tou stenou, sa mi zdá. No jasné, démonik už ma čaká, poďme na to. Kursári dáma, môžu byť. Kamo. Okej, takže keď si ho nechám hore na povrchu, tak si kokot, braško, vážne. Čo, ty si rýchlejší. Mr. Demon, poď sem. Tak kiki, a som mŕtvý. Piče, ešte mu nabehnem do toho. Tak mi jebne. Ja som taký retard, že mu dám kill zadarmo. Dobre. No poď ty kokotek. No nevybavené účty. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Máš to mať, ty mrcho. OK, veľký heal. Dobre, teraz ideme, tady je to, no. Bola pasca sam, či? No jasné, že kokotek. A to mi stačí mid stance. Easy. No jasno, piče. Papa kokotek. Dobre. Jasné, že bombardér. Papa. Tam sa nedostaneme teraz. Jedne, že by sme zaskočili, ale to neviem, či to nebola pasca. No jasné, ďalší debil. Easy. Môžem to zobrať? Nemôžem. Čo, škoda. Ja si musím dať heal. Takéto hapka. Dobre, to sme prešli. Demonické srdce. Nie, roh. OK. To piče, toto som nenávidel. Čiže to malo malo hapiek. Dobre. Ten by bol. Aké to tu je rozbité, hezky. Hlavička lietajúca, poď praška. Easy. Kde tu bol checkpoint? Sa
Myslím, že tu bol niekde, či? Musím prejsť celý level. Oj. Hu. Podbraško. Ko to piče? Hilni sa, hilni sa. To je kus kokota. Čo to bolo? Nič? Nikdy si neviem spomenúť, čo je z dobrá henty Prayer Beds. Či tu ide neprojdu. Dobre, šťastie, že tu nebola pasca. Potrebujem checkpoint a rýchlo do piče. Píču si. To by mohlo byť checkpoint, nie? Není? Sakrýš. Celé to tu vyvraždím, ale checkpoint ani bohovi. Nevadí. Dobre, teraz to zobráme tudy. OK, nejaký ten, to sa vždy hodí. Kde je tu? Dobre. Bol tu dažník. Bye, bitch. Open up. A tady bude tá mrška najväčšia. Dobre, my si teraz čekneme equip. 21 000 bodov, to ešte není na nič, ale... Možno mi niečo... 9 síly. Potrebujem level up. Sila, sila. Dobre, takže potrebujem do síly si teraz dať. My to teraz zabrame tudy. To neboli... nejaké pasce? Nie, ja chcem tohto. Á, kamoško mi ide pozrieť, dobre, poď. Tu bol ešte nejaký... Smrť sa tu prechádza, dobre, ty. Nie som si istý... Hej, táto truhlica bola ten typek. Čo mu musíš spraviť gestúru? Alebo oni spravili nejakú zmenu? Áááá. OK, braško. Čauko.
And the shortcut is here. Čakaj, nebude tu oni? Halzačík nič. Máme, vážne máme jeden iba oni. To piče, to bude zajímavé. Pecka, tri hely. To piču, už je to otvorené. Ja to nenavidím. Braško sem. Poď k taťkovi. Bližšie. Je kamo, mám minimum hapiek a ty ma ešte budeš týmto srať. Ešte piče. Je ohnivá hlava. Ty mrcha. Seš moja čupka. Ja som sa jebal, lebo predtým ma dala fakt ľahko. Nerev mi tu. Dobre, bola celkom rýchlovka. Easy level. Koľko sme tam dostali bodov? Mali sme 24 alebo 26. 32, kur malo na level, nevadí. Takže ideme... Co je tohleto? Battle of the Ossari Bridge. Toto bol humus. Ja tu mám málo healov, takže musíme ísť sem počkať. Ja na to nemám dostatok asi oného, čo? Dexteritu, jasné. Takže poďme pozrieť pavúčika. No. So let's have some fun. Ako zabijeme pár enemákov, mohli by sme spraviť nejaký offering. Raikiri, blaskový. Tak, tento je jeba. Poďme skúsiť. Sekeru zmeníme za toto. Dobre. A poďme niečo obetovať. Pomodlíme sa. Predtým vykapeme.
Live recovery. Potrebujeme 9 sily. 62 def. Ty máš koľko? 42. Fú. Asi zatiaľ savneme. Počkaj, to bolo Warrior of West. Tu nie je nič pekné. Toto mi dávaj Amritu a Jony. Pič. Warrior of the West Honor. Ja by som to chcel skúsiť, tie bonusy. Warrior of the West. OK. Strength 9. No. Chance to defense. Stalled for the Yokai. Dobre, ktorý dáme preč? Wind je 19. Proti ohni 16. Wow. Čo to bolo damage? Power peel, to je nič. Tento to mal sa mi zda. Úplne na spodku. Dobre. Seru na to, toto predáme, keď elixirov môže byť dobré. Poďme sa trošku pozrieť, čo to tu ma čaká a neminie. Aj keď viem, že, no ja chcel sa povedať, že väčšina tu budú pavúci. No jasné, toto tak nenávidím. To piče. Braško, to bolo pekné. Nezvyk, keď v Niohu nájdete miesto, kde na vás nevyskočí niekto. OK, pavučiny. Dobre, týchto krptov máš častie, že prvou ranu. Tomfu. Odhra. Dobre, kudy chill. Tuto nemám. Bol tu nejaký démon? Stále sa to na mňa prilepuje, neviem sa toho zbaviť, OK. Á, naštíva. Komu? Nechcem ti nič hovoriť, ale ty si papal nejaké steroidky, že? Ja teraz neviem, kde bol ony. Tam je šrajna. Na koho by sme mohli skočiť? Šipy. A rifle. Ešte lepšie, hezky. Náboj do strelnej pištole. Dobre. Kde? Kto? To má... No jasné, že koľko dobre. Kde vlastne nebude miniať oné? To piči, aký doč? Master. Najprv ti toto prerušíme a potom ti dáme pekne hlavíšku.
Nie, hore chcem ísť. Pridaj. Dobre, to mi damage nedalo, to som rád. Nie je tu zeleniak? Jasné, že... Poď, dačkovi. Kamo. Ty mrcha krpata. Ono ešte ma znásilní. Sledni. Bombičky. Nešt. Dobre, co dal. No jasné, mám RDŽ. Je jasné, v tej pavučine mne to oné. Chápem. Hit, pekne. Prvý veľký pavúk to bude, aspoň sa mi zdá. Ale to zistíme za chvíľku. Tam sa nedá, dobre. A keď hovorím veľký, tak myslím fakt, že veľký. Ty pičo. Ale nebudeš srať, na teba si dáme pekne takto ono. Jasné. Hirukamo fragment? What the fuck? Ale je prcek, poď. Som piči. Nejaký ten helik by sa mi hodil. Lehni. Aj, tam sa nedalo prejsť. Fúch, dobrá, máme šrajničku. OK. Ľudkovia, takže dúfam, že sa vám videjko páčilo. 58 tisíc, dobre som zarobil. Ak hej, hitnite lajka, čo chcete viac, nezabudnite kliknúť na odber, pekne pre, see ya!